možno. To není možné, Lacko, to je pravda. Pozri, až tu hore musela byť voda. Pozri, až tu je piesok vyonačený, vidíš? Že až tu musela byť. Poď sem, ty odtiaľ choď, Hetka, poď sem. A tu už je len tak málo vodičky, to už nič toto. Toto už je len maličko. Toto nepamätám, odkedy som tu v Ľubovni, že by taká voda bola v tomto jarčoku. Tu len tak na dne sotva bolo vody. Trošky. Len tak na nohy, ne? Trošička bolo a teraz bolo. No je nervy. Tam bolo už... A tam hore vystúpilo až asi do domov, lebo pozerám, že tam je to celé od piesku, vidíš? Tak asi až tam. Poď. Sa valí voda v Novej Ľubovni. To je blízko nášho pála. No. Keby tak vyšlo, nie? To by bola katastrofa. Ale pozri, či nebolo aj páľov, mami. Že čo? Či nebolo aj páľov, pozri, čo má na dome. Nie, to asi má len od dažďa páľov, vieš? Vysoká voda, nie?